takže opatrne. Mafia už malové. Sprdnú zadzvo. Musíme tie zadné gumy rozflákať. Ja som iba obyčajný chalan, ktorý sa chce dotknúť hviezd. Ty vole. Co? Wow, ty p***e, to jsi blázen! Hele, mám to natočit zvenku? Kámo, to je strašný. To je strašný. Do p***. Máme tu krásny výhľad, kontrolky varovne nám svietia, auto nám brzga. Si zober, že my sme to auto teraz len kúpili, hej. Ja som tam prišiel, dal mu loviť do ruky, sme vyšli odtiaľ. Nič na tom aute není, akorát sme natankovali za pendu. Ale je to bokom na predné gumy zimné a zlý rozmer. Počkaj. Tu máme mokro? Neviem čo mám delať. Sme rozebali gumu? Kámo, čo sa stalo? Ale by to bol cieľ, ne? Takže úplne jedla? Nekecej! Tak niečo nám klepe o niečo. Vrzga auto vydáne. Kámo, si to pojeb... Ja som to nejeb, že? No tak ja som to nebol, takže... No tak tá je úplne rozšlána. Kámo, ono má dráty. Šantári! Poči. Ale my sme to neboli. Pravil vo videu, že cieľ dneška je, že musíme tie zadné gumy rozflákať. Aha! Ty co to je? To je kus gumy? No, kus gumy. Á, čo s tým teraz? Suvenír! Čo? Ty vole! Olačka. Takže tu máme suvenír? A... To znamená, že môžeme ísť ďalej. Už by nám nič nemalo drncať. Tak poďme! Honzo. Co? Nič, že máš Iron Maiden tričko, ale by si mal mať hneď nejaké iné. Ideš vybaviť rovnou, jo? No, pozri sa, aké ja mám, ja by si vedel, že som si musel Mikyho, lebo som bol v banke. Toto je najlepšie kombo, vieš. Čapka. Do piči. Kámo. Antikokot. Budeš skateovať dneska? Ja tu mám budeš? Tú kolobežku, vidíš? Ale, no, nemôžeš. Ale počkaj, ale to je normálne tá originál. Si tým môžeš na rampu ísť. Chris Duncan, biker, bol top 10 a on už nejazdí teraz, má skoro 40, ale on na kolobežke práve letal. A ma vtedy, ak som s ním bol kamoš, ma prinútil si, že on mi to niekde kúpil. Taká hardcore kolobežka, veď ty môžeš normálne salta tam z tej strechy robiť. Vidíš, taká zviazaná ženská, to vyzerá jak u teba v pivnici niekde. To je najlepší. Tak si ju zober. Ale beru sekundu. Pozri sa bez rúk, plný plyn. O 5 minút sa nám to predlžilo teraz. Multitasking. Ukazujeme deťom
vašu zábavu a entertainment sme obetovali 5 minút z našich životov. Musíme ísť opatrne, otáprne. Jedné koule, druhý koule, ty vole, všude ďaj vysej. Všade len vajce. Celou dobu mě zajímalo, jak to, že tady jezdí nabúraný auta, kterým skoro upadávají dveře. Zákon na to nějaký je, ale to není někdo, kto by to kontroloval. Lebo například já jsem tu 10 rokov a já ti povím, že tu je oveľa menej je policajtov, než tu bolo pred 10 rokmi. Mm-hmm. Čo ja považujem za strašne zlú vec. I pred 10 rokmi niečo sa udialo, povedzme na Sunsete, nejaká bitka, niečo. Tak to vytočil 911, tak tam bolo 5 aut policajných, ani nevieš, odkiaľ prišli v priebehu 90 sekúnd. A si vedel, že nebude žiadny problém. Teraz to tak jednoducho nie. Svetlo ti nesvietilo, alebo také registrácia vypršaná, že ťa policajt zastavil a niečo. To neexistuje teraz tu veľa už. Jednak je menej policajtov, lebo zvlášť v tých liberálnych štátoch, však v San Francisco majú úplne najväčšie sračky, že tam to... Druhá vec je, že tu sa strieľa, tu je brutálna kriminalita, hej, drogy, zbranie, kadečo možné, vieš, a to jednoducho policajti nemajú úplne také priority, vieš, jak v Čechách, na Slovensku, alebo v Európe, vieš, oni sú tu stále v ostraje, či zase není kol nejaký, že sa kokos niekoho musia chytiť, ja neviem, niečo, to sa tu deje na dennom poriadku, vieš, vraždy, vrtuľníky, všetko možné, čiže to, že niekto má auto ťuknuté, není úplne tá priorita, ako keby. Ono už štvorkolky, veš, rally out, musíš vždycky byť pod plynom. Na to, že si ho pade, to bolo celá rýchlý to. No ale tu sme šli do 90 stupňovej zatáčky pade, hej, a už sme tu, no. Sup! Najdôležitejšie. Mám niečo? Ešte tu mám niečo? Máme dosť. Dovidenia, dajte nám pokoj, kurva. Ja som dneska tady vstoupil úplne do iného sveta, než na ktorý som zvyklý. Ako, aký svet? Auta, keši. Ja som iba obyčajný chalan, ktorý sa chce dotknúť hviezd. Si tady přijdu doma jak v rychle a zběsila. To pojď na to GTR, ty jako neautomobilový fanoušik. Mě baví, jak to taky strašně agresivní. Prostě libuj. A z nějakého důvodu prostě mě zaujala ta skubana. Aby to malo taký look, jakože viac racový, vieš. Aby som to mal mať na otakti, lebo ja vlastně zapadávam tu na někde. Normálně ani Maximova spuchnutá pucka tam nevojde. GTR-ka sú brutálne auta. Toto je tiež celkom pecka, je to také nenápadné relatívne, ale to je R-kový F-Type, takže takisto máme skoro 600 koní v tom. Zvuk, aké by zemetrasenie sa udialo, no, ale je to také, no. Okay. Keď sa dívam na teba, k tebe mi pasuje tam tá hnusná motorka oranžová. No, díky. Vidíš, to vyzerá, ako by to malo nádor. Musím si americký country a pojedu. No. Vezmu si to tričko, to sme dal, no. A sednu na to. No a Karla Gotta ešte. Díky. Na plé bomby. Díky. Ja mám ináč teóriu, že prečo nás tak to vyjebali, vieš, že sme došli a není tu ešte ready všetko, ten majiteľ. Tým, že oni sú Číňani, vieš, tak neukázali sme im rešpekt, lebo sme každý mali dojsť s kopkou rýže v ruke. A vieš, že sa pokloniť a povedať, že toto je pre vás dar od nás. Z a to, že je všetko, že to neudeláme. Hej, ja mám pocit, že hej, vieš, oni sa kúchali, že počkej, peniaze majú, ale kde je tá rýža? Je to tak, ne? No, to uvidíme. Tak ty máš aziátku frajerku. Má nejakú ženu, alebo nechom? Kúkame do budúcnosti. Je 2.16, za 3 minúty máme byť tam v tom ramen mieste, ale to miesto sa 2.30 zatvára. To znamená, že ak tam prídeme 11 minút pred zatvorením, tak by nás nemali odmietnúť. Tak poďme!
Nemáme čas strácať čas, rýchlo na červenú, na žltú. Pás mi tu žmurka. Jugend, vieš, v tej mexicko-čínskej oblasti to majú radi. Sme zde. Sorry, we're closed. Je mi teplo. Čas na chlopatý vejce. Interesting conversation, aj tu máme. Tak ale nie je to aspoň také zlé, jak v tom žebírkové. Tam tí čili do seba pchajú. Hej, rozprávaj nemôže, kurva. Ta sanitka je tu kvôli mne. Normálne, budeš piť motorový olej? Takže je to brutálne. Ale je to Tokio, tam je hrozne dobrý. A je tam fronta vždycky. Teda. Tu máš jak všetko velej, že tu máš aj to najlepšie, aj to najhoršie. Tu môžeš mať tu akože takéto brutálne a hneď vedľa vo dverách bude tá úplne najväčšia sračka. A bude to stať to isté. A uživia sa obidva biznisy. Že tu je to, jak tu je ten svet taký akože kontroverzný. My sa myslíme třeba 4 roky. A přijde mi, že je to čím nějakým horší trošku všechno. Je? Takže neplánuješ jít do Texasu, zatím nevím nikam. Tak ale počkej, já nejsem běžný člověk. Můj život je stále lepší. Máme mluvě a ještě chcem nějakých 5 kg aspoň ušetřit, takže se připravte na bedákaně. Nešťastný kos. 5 kg za rozbitý okna. Ono aj stojí oprava, jakože výměna 5 kg a originál 800 až liter. Ramen ven. I know, because he texted me. Yeah. To som tu zase není. Taká hnosná nálepka. Toto bolo vlastne tu iba na tej odtrhovej hrane. Vieš? Čo ja viem. Zatiaľ to tam bude, ne? Však aj tak je dôležité, ak to auto jazdí. Má to tam nejakú funkciu, to křídlo? Povedme sám, toto má funkciu, hej. Lenže toto tu reálne, pozri sa, to hrubé príliš, lebo toto originál bolo na Black Series verzii, ktorá bola rozšírená, mala celé také väčšie vlastne nárazníky, bola širšia a vlastne ja si myslím, že tam vizuálne potrebovali nejak to auto ako vybalancovať, hej. Ak by som mal ja dať ruku do ohňa, alebo jak sa hovorí v kuloároch kokot do kyseliny, by som povedal, že to je viac na efekt. Aj keď to vyzeralo dobre v tomto Ford Carbone, ale toto je skutočne, ak má krydlo vyzerať, hej. To má tú plochu, vidíš, že kde asi potom aj ten vzduch bude prúdiť a že to tu nejak bude tlačiť, hej, na to. Lenže tiež skutočne krydla by mali byť uchytené na šasi a nielen takto na kapote. Čiže malo by tu ísť normálne dnu a... Mi přijde, kdyby nás dal do nějakého prostě podniku čínský mafie, víš co, kde prodávají auta a má to fakt vibe z nějakého filmu, na který jsem koukal, když jsem byl malej. Idem teraz tam do ofisu a to vyjednám. Hlove máme tu, takto. Čínská mafia už má love. Tak to vyzerá papier od auta. Co si koupíš ty? Já si koupím lístek na autobus. Did you put gas in the car? No, I don't think so. So not washed, no gas, no tires, broken windshield. But lower price, man. You're the only discount, you give me $140. Teraz je zavretá klapka, teraz ju otvorím. Koupil něco jiného, ale odjíždí tímhle, já nevím, jak tady funguje. Takže máme tu 500 koní, twin turbo. Let's go. Keď sa nám to zohrie, bude to strelať. Tieto teploty, toto nesmie už byť modré, vieš. Musíme sa dostať 200 Fahrenheitov olej, 200 Fahrenheitov voda. A potom tomu môžeme dať sekánu trošku. Ho, prdele, tak to je najlepší na svete. Ale vidíte napríklad, ja tu mám oveľa menej miesta, než v tom mojom Satan Wagene, lebo v tej C-čku, čo sme kúpili to staršie. Pozrite sa tu, ja tu skoro mi tu kolena nevojdu. Ako vyzerá to lepšie, ale je to také... Jau, ja sem poseru! Ale má to docela
docela dosť trakcie, alebo to nemá ešte dosť výkonu. Čakal by som, že to auto bude rýchlejšie. To bude asi tým, že to není S-ko. Trošku by ešte tomu chýbalo mrskanice. Nuda. Není tu nuda. Ale čakal by som, že aj v dvojke pod plným, že sa to chce, vieš, urvať z cesty a tak, a to auto je také. Víš, ak teraz jednotka, dvojka, ono to není také. AMGčkách oveľa lepšie pedál na brzdenie ľavonoho, aj v tej M4 včera tam proste ten pedál není dobrý. Si zaslúžil nejaký širší pedál. To už nám tu trošku spľúva. Kámo, ja mám úplne domlacený kolena tady vzadu, od tých skořepin, ne? To bola ešte pohodka. Sa to prebúdza. Musím povedať, že ma to baví viac než tá M4 včera. Aj keď zase je cítiť, že tá prevodovka není úplne taká ostrá, jak bola tá M4, hej, že tam to úplne strieľala tie stupne. Mne sa musí srovnať žalúdek trošku, kámo. Ramen bol dobrý, když som ho jedl, teď jeho druhý kolo už tak dobrý není. Ochutnáme po druhé. No. Ale tu ich máte obidve. Teraz povedz si samozrejme, že budú všetci naklonení viac tej matnému čiernemu, ale zase toto, keby bolo celé all blacked out, matný čiernej, tak tiež nevyzerá špatný. Musíš si nepovedať vždy spomenúť, ktoré sa vám viac páči. Jak často kúpeš nový auto? Kedy chcem. Kedy chcem. To je pohoda, podľa mňa. Výsledujúci budú kúpať auta tak 5 krát za život, víš co. Ja to mám za autami jak s oblečením, vej. Ale to, pozri sa, to zase není, že ja sa chcem ja chváliť to. Väčšina ľudí, čo sú akože v takom, že riešia s autami a tak a hen tak, no tak pre nás už to je také, že... Ne. Alebo teda aspoň ja sa snažím nahovoriť, že to je úplne normálne. Takže ty ven netrup na mě zbláznil. Tunel za odměnu. Ty se tam spali nějaký bezdomovce, jak už tam nespí. Jsme jim explodovali hlavy. Hlavně začínám být hladný, smedný, osrátý. Trval bych som dať čo do seba hodit. Po nejaké Red Bull, keď už ťa sponzorujú, by mohli dať dačo zadarmo. Sa posral. Ja ma spal podrážku, smrdí jak tie gumy normálne. To ti vajca smrdia. Jo. Vyzerá to autíčko, že? Musím povedať, že takto zvonko aj znie úplne inak, vieš, keď ja v ňom jazdím. Normálne, ak počuješ toho zadného výfuku, jak to turbo svišti, je to také veľce návykové. Kos dobré je to auto. Ešte šťastie, že je moje. Už to chrchlita. Tá dráma tam musí predsa byť. Čiže sme sa zhodli v tom, že Maxim je zákerný hajzel. To sú tvoje slova, použijem, hej. A prečo je preto? Lebo ja som sa sťažoval, že vlastne som už pred 2 hodinami chcel odbehnúť na pumpu, že si kúpim
niečo sladké a napijem sa niečo, lebo trošku mi klesol cukor a som smedný. Nakoniec 2 hodiny prešli, nič sa neudialo, lebo Maxim vravel, čak ešte tu len zídem, tu 15 minút a ideme. Aha. Hollywood. Ale to sa opýtne strany, kamo. Ty vole! Je masakr toto, aha to. Sme v strede Hollywoodu, hej? Tu a už sa na tom semafore začína ten chodník slávy. V každom prípade bezďáci Beverly Hills alebo vojna v Iraku. Nemení to nič na tom, že Maxim je smradlavý hajzel. Tak sú to tie slova? Hnusný hajzel, hej? Že haha, si musíš len zapamätať. Čo teraz, keď uvidíte Maxima, ale urobíte haha. A to neznamená, že sa z neho smejete, ale že to je skratka pre hnusný hajzel. Lebo vám nedopraje, iba dopraje sebe. Moje vajca štebotajú hladom. Ty vole, inač sa mi tu... Teraz mi prišlo, vieš, koľko peňazí na účet? Nič neprišlo na účet zas! Musím si spojazniť môj OnlyFans. Budem tam dávať svoje chlpaté ventilačné šachty. 3 dni nebudem... Nie, že nebudem srať. Ja budem srať, ale nebudem si riť utierať. Ha! Ste si mysleli, že ma preskočíte? Sprcnú sádstvo. Šprcnúsníctvo. Je čas si vyšťahnuť štuple zo zadku. Svište, otvor trenírky, daj im nažrať a povedz, nech budú tichšie. Ježiši, to prdele. Šprcnú sádstvo. Je to, čo všetci strašne chceme. Buď jak dobrý pštros a zakop si hlavu späť do zeme. Good, good. Ale máme problém, stratili sme Maximiliána Mrdítko. To je jeho meno, ne? Max Mrdítko. Haha, ako hnusný hajzel. A MM ako Max Mrdítko. Jaké má ešte meno? MP? Maličké péro? Ty vole, delobuch. Buchatronik. Normálny. Spojka mŕtva. Už Subaru už není spojka. Minule som dal Adamovi M5-ku, odzigal spojku. Teraz už uvidím, že aj v Subaru bude. Ešte šťastie, že Max je taký svetoznámy influencer, sponzorovaný kadekým, že to má kto platiť. Ne, ani nesmrdila ešte. Jako párkrát som sa popojil, to je pravda. Ty krásu, tak sa sa povedal. Ty osral! Ok, tak na kameru! Ty vole! Road closed. Ty vole. Asi z 8 pôdy bol, alebo niečo. Nie. Máme zadnú gumu rozšľahanú komplet ľavú a vlastne pravú tiež. Tie zadné gumy sú run flaty, takže aj keď ich trhneme, mali by sme ešte byť schopní na nich ísť akože nejakou rýchlosťou. A vlastne možno, že by sme to mohli skúsiť. Ale je to trošku akože risk napríklad hore na Malholende to skúšať, lebo sa môže stať, že keď počas šimíku strely, tak si nás trošku kopne do neznáma. A zase hore na tom Malholende, kde máš taký útes rovno dole, tak to není úplne ideálne miesto. No a nemôžem to udať niekde na parkovišti, jenom gumovačku? Tak ale na parkovisku sa predsa nedriftuje, to iba amatéri robia. No. Profici to robia v teréne. Do prdele. Nechce to ísť úplne, lebo nemáme samosvor, vieš? Teraz
sa volá Mount Olympus, akože Olympus grécky, a všetky tieto ulice sa volajú podľa gréckych bohov, že Zeus, ja neviem, aký sú tam. Athena. Athena. Hades. Bonifác. Servác. Áno. Ne, aký náš vedený barak. Purple barak! Purple haze? Purple barak! Mount Olympus, výhľad na celé. Čo brutál. Preteky. Kamu, no, závod ešte. Bomby. Co to je, bávo? Golf. Golf. That sounds heavy. It's having issues. A little smoke. No. It's overheating? No. There is a little smoke coming from the hood. So how much horsepower in this? 350. 350 only? Yeah. Sounds like more. Coolant maybe? Doesn't seem like there is anything like wet. Yeah. So what are all these wires? Headlights? Yeah, headlights. I'm from like San Francisco area, uh-huh. Like six hours away, and I just put this thing back together. You're gonna drive this for 6 hours yeah, now? Yeah, not right now, but I did yesterday. Was your idea to put like this? Yeah. It looks cool. Počkaj, necháme na nech ide prvý, tam yes. Ešte trochu zachrochtá. Nemu to asi zdechyňa. Kokocek, si videl, čo to mal za Mordor pod kapotou? Tak to je, keby sa nejaký na učňovke učili zapájať one. Ale zvuk to malo brutálne. Akože odvaha na takom dačom ísť. Akože golfy, GTIčka aj poladené, ale také konto malo robené, že vraže stredu to bolo ešte na šrubky. Typie, chápeš, to zloží a prie 6 hodín do L. Dobrodruh. To neverím, že to je Mercedes! Koľko Mercedesov tu je? Uja, to je Mercedes! Kámo, je to riadna masierka, toto. Tu bude ešte jedna taká zatačka, taká mierne didaktická, ako sa hovorí v kuluároch. Análne prakticky predbrzniaca. Do piči! Brzním rád! A je to, doufám, na mne znát. Mrdám rád, i když mi péro nechce stát. Mrdáním smutné chvíle zaháním. Mrdej taky, 10krát denně tak akorát. Takže toto byla moja oda na dnešní deň. Mrdám rád. Si povedať, že tie pádla dlhšie sú super. Také karbonové predĺženia a je to super, lebo na Saturnwagene, ak som lietal a keď ste šli plný drift z jednej strany do druhej, tak tým, že tie pádla sú chytené na volante, tak sa stále hýbu s volantom a ešte sú docela malé, tak niekedy ich hľadať a tieto dosť tomu pomáhajú. Aj tu, že zo spodu sa dajú chytiť vlastne takto, aj tu z vrchu. Asi ich dám na Saturnwagene, také isté pádla. Počkaj, ale však my sme v garáži vlastne. Trošku hlučne to je v tej garáži. Aston Martin. Aston Martin. Mastur Martin. Mastur Martin. Mrdám, prcám. A počas dňa z toho aj občas grcám. No. Dobré auto. Je tak? Za mňa dobrý. Ty vole. Tam na mňa není guma. No, už sme stratili dezin. Vyzerá krásne, úplne vyzerá jak nové auto. To nemá nikde nič, je nádherné. A musím povedať, že aj ten spoiler, jak mi prekážal najprv, tak už som si na ne nejak zvykol. Aj tie hnedé sedačky dvojfarebné, aj ten pruh čierny na boku. Všetko mi to nejak tak sedí, že je to v pohode. Ty vole, na stylu. Takže umíš i skateovat. Já vím všetko. Nemám poty na to. To je pravda. Tá, to bol môj trik. Akože je multifunkčný jedinec. Podím sa a preto si musím dať dole túto mikinu a odhaliť to, čo robí kozu človekom. A to je toto. Spektakulárne tričko. Ako samozrejme všetci viete, koza Bobkov merch je ten najbrutálnejší merch na planéte Zem. Ja som to mal takto, vidíte, konzervatívne. Iba tento Saturnwagen plameň a tieto vajca. Preto som nechcel chlapcov vystrašiť s mojimi špičkovými, legendárnymi
super dizajnami, posledná večera, Avakar. Sme v tom vždycky všetci spolu, len vďaka tomu, že sme v tom všetci spolu, sa nám tak nádherne darí. A idú tie čísla hore a my tých videí robíme stále viac. Veľmi veľké plány mám s týmto kanálom aj so všetkým, takže kto chce podporiť tento kanál, tak sa môžete buď stať členom, alebo kúpiť nejaký merch, alebo ak nemáte žiadnu korunku, ktorú by ste chceli uštiedriť, tak aspoň môžete sledovať tento kanál, pretože to je zadarmo a pomáha nám to, aby sme tieto videá robili stále lepšie a viac. A Kožia sa v tomto momente s vami ľúči, napíšte mi, čo si myslíte o tých autách a o tom, kam sa vlastne uberá civilizácia na planete Zem. Správnym alebo nesprávnym smerom? Samozrejme odpovede tá, že ak sa uberá smerom ku mne, tak je to ten správny smer. Tak a ja sa v tomto momente tu na tomto mieste ľúčim, skontroluj linky v popise, Instagram a Koža vypína. Ušo! Ak by niekto toto autíčko veľmi strašne miloval a chcel ho. No pič. V každom prípade dôležité je to, že sme v tom stále všetci spolu. Zažu. Kokot. Ale počúvaj ma. Lebo a vyzerá počkej, musím ženská, to ukázať takhle. Ale... To je Photoshop, 1000%. Tá není to Photoshop kvôli tej ruke. Čokoľvek sa žen dá zoperovať. Kokot si preoperuješ kozy, zoberieš hormóny, hocičo. Ale nikdy nezmeníš palce na nohách ani na rukách kosti. No. Tak kámo, ja tu žijem vo väzni na Livode. Ja som s transkami, som už ty kokos už čo to zažil. Dávať pozor. To počúvaj, môže byť hociaká. Ty sa aj pozri tu na ruky a podľa toho spoločne, to je žena alebo chlap. Rada do života, kámo. Takže rada do života, rada tak to života. A myslím, že tuto pri transkách je čas ukončiť toto video, takže... Koža padá!